Elektrickým autám je často a poprave vytýkané, že elektrická energia potrebná na ich nabíjanie pochádza z verejnej elektrickej siete. Produkujeme množstvo elektrickej energie spaľovaním uhlia a plynu. Spaľovanie uhlia je pre životné prostredie ten najznečisťujúcejší spôsob výroby elektrickej energie. Každý to vie a nikto o tom nepochybuje. Je to tiež jeden z argumentov, ktoré pán Clarkson z relácie Top Gear často cituje. Toto je uhlím poháňané auto, hovorieva, keď šoferuje Nissan Leaf. Samozrejme, elektrické auto môžete dobíjať elektrinou vyrobenou aj rôznymi inými spôsobmi, ale 30 až 40% elektrickej energie stále pochádza zo spaľovania uhlia a plynu. Takže má pán Clarkson pravdu? Čiastočne. Jedným z faktov, ktoré výrobcovia automobilov, ropný priemysel, aktuálne vlády a ani pán Clarkson nikdy nespomenuli, je fakt, že aj na spracovanie ropy potrebujeme trochu elektrickej energie. V skutočnosti veľa elektrickej energie. OK, toľko elektrickej energie, že sa to ropné spoločnosti snažili pred verejnosťou zatajovať. Konkrétne čísla nezverejňujú, ale do roku 2005 tak robili. Našťastie boli tieto čísla zaznamenané Organizáciou spojených národov. Tu je dôležité podotknúť, že rafináciou ropy nevzniká len benzín, nafta a letecké palivo, ale taktiež tony vodíka a veľa plynov a chemikálií používaných v hnojivách, liekoch a plastoch. Keď som navštívil rafinériu ropy pri natáčaní programu zo série Ako sa to robí, všimol som si veľkú trafostanicu vedľa parkoviska hneď pri vchode. A tu sú myšlienkové pochody v mojej hlave. Povedal som kameramanom, že som netušil, že rafinácia ropy produkuje elektrickú energiu. Neskôr som bol vyvedený z tohoto omylu, keď mi hlavný inžinier rafinérie hrdo oznámil, že ročne spotrebujú viac elektrickej energie ako mestá Coventry a Leicester spolu, čo je 650 000 obyvateľov. Áno, to je veľa energie, ale koľko to je, pýtate sa? Tak vydržte. Tieto rafinérie spotrebujú toľko elektrickej energie, že majú svoje vlastné priame vedenie z najbližšej elektrárne, väčšinou spaľujúcej uhlie, čo je najznečisťujúcejšia forma výroby elektrickej energie na rafináciu najznečisťujúcejších pohonných látok. Žiaden z kritikov elektrických aut tento očividný fakt nikdy nespomenul. V roku 2005, poslednom, za ktorý máme štatistiky, 3 veľké rafinérie v Británii spotrebovali 5600 GWh elektrickej energie na rafináciu ropy. To je 5,5 miliardy kWh. Približný odhad spotreby elektrickej energie na výrobu 1 galónu benzínu je 4,5 kWh, čiže v prepočte 1,2 kW na 1 liter benzínu. Táto energia musí odniekiaľ prísť, tak si doplňme čísla do kontextu. 5,5 miliardy kWh stačí na nabitie 20 miliónov elektrických vozidiel, ktoré spolu prejdú vzdialenosť takmer 32 biliónov kilometrov. Ako povedal Elon Musk, riaditeľ Tesla Motors, mali by sme dostatok elektrickej energie na nabíjanie elektrických vozidiel, ak by sme hneď prestali rafinovať ropu. Takže keď uvidíte v reklame na auta napísané, že produkuje iba 120 gramov oxidu uhličitého na kilometr, pamätajte, že už bolo trochu oxidu uhličitého vyprodukovaného predtým, než sme vôbec natankovali.